nenapadá ma vážne vôbec nič. Zatiaľ. Akože, omylom som zrušil celé video. No tak nič, tam niekde bola... Tam niekde bol taký vtáčik. A Olinko by sa strašne páčil, no tak som chcel ukázať, no tak neviem. Už zdrel. No tak ako... Pokiaľ sa vám bude páčiť tento let's play, mám ešte naplánovaný... Ja hej, už viem, o čom som rozprával, no vidíš. No vidíš, že si spomeniem. No tak v podstate som rozprával o tej novej kamere. Bang QC1. Teraz pred chvíľou som cez neho natáčal, neviem, či som to už hovoril, tuším, hej. No tak a... No, veľmi odporúčam. Je to sympatické, jednoduché, ľahké, malé. Aj to je jedna super akčná kamera. Mám na ňu natáčaný unboxing, určite. Mám ešte, budem natáčať rôzne Minecraft videá a iné. No tak v podstate môžete písať znovu do všetkých komentárov všade, že aké hry by som mal natáčať, lebo no akože nie nejako moc, ale viem, že teraz Minecraft, hlavne minihry a na akom serveri a tak. No tak teraz som natáčal s Kikom hodinu, len sa nám to na konci trochu pokazilo. Eggworsy a Bedworsy. Ahoj. Tak. No a celkom to vyšlo akože Kiko tam skočil do vojdu, keď už sme nemali vajco. A no tak myslím, že pre toto video to stačilo, tak Janko Pánko a Studio Let's Play končia. Alex aj Niko Dumy. No tak pokiaľ sa vám toto video páčilo, určite dajte like, subscribeujte. Určite napíšte komentár, odpovedajte na to, čo som teraz povedal. A dúfam, že sa uvidíme na budúce. No teda, určite. Tak a tak. Určite s vami Quixo, Janko Pánko a čaute. A čaute, som je Janko Pánko a vítam vás v dnešnom videu. Takže, dneska to bude, v podstate, je to také niečo. A v podstate ide tu o to, že nikto tu na tento kanál nenahráva, iba ja. No tak, čo by ste si spravili vy? No, tak ja s tým aj niečo robím. Chápete, Alex nahrá jedno video, píci sa tá úplne na nič. Niko nenahrá nič. Obidva majú tento e-mail, no tak ako ja na nich kašlem. Ja sa tu premenujem, zoberiem im ich a... Teraz zoberiem im ten e-mail a premenujem sa tu, budem sa tu volať Quixo, tak pozdrav budem mať a čau ťa sa Quixo. No taký to budem mať pozdrav a... No tak akože teraz natáčam cez mobil, lebo teraz som to pred chvíľou natáčal, iba že... No akože cez moju kameru, len som zistil potom, že som to nenatáčal. Akože cez Bang mám tu roznatáčané, proste dneska mám úplne YouTube day. Pretože všetko... Dneska som natočil niekoľko videí, toto malo byť úplná pecka, ale nemám... Dneska som toľko toho naeditoval, hľadal som toľko editorov na počítač. Prosím vás, poradte mi nejaký editor na počítač, vážne, nič neviem nájsť, som z toho úplne zúfalý. No tak... Teda... Tak ja dúfam, že mi nejaký dobrý poradíte, pretože ja teraz natáčam cez nejaký free video editor 701, alebo tak nejak sa volá, také čísla 071, no proste tak nejak, neviem, niečo s 07. Ďalej, no tak, v podstate, no to už som hovoril, no a kto sa nám rúti? Babo. No tak toho tu bolo v minulom videu strašne veľa, no teda to, čo som sa snažil natočiť. Že Gugi, ty si hlavná hviezda, že? Počúvaj. No, hlavná hviezda tohto kanála. No tak, natáčal som predtým 10 minút, neviem už ani čo som hovoril. Nejako rýchlo som musel hovoriť, keď teraz natáčam 2 minúty a už neviem čo k tomu povedať. No tak ako toto je posledné video od studia Let's Play. Niekto je možno rád, niekto nie. Viem, že moji spolužiaci niektorí áno.
Niektorí kvôli tomu, že sú radi, keď zistia, že sa budem volať Kvíks a budem pokračovať, ich to roznaštve. Len zase niektorí, napríklad Kiko, ho to potešilo a že natáčam teraz sám. Napríklad s ním som už natočil teraz jedno video, len chcem ho vydať, akože chcem všetkých, kde vám pozdrav Janko Panko, tam studio Les Pla, tak. Tak chcem to všetko povydávať a až potom začnem dávať na Kvíksa. Tam nebude mať intro, no tak. A vážne, nejak sa s tým meritom nebudem štvať. No, čo k tomu povedať? Jednoducho, je to taký koniec, nekoniec, no. No tak, nevadí. No tak ako, neviem, či to ukončiť alebo nie teraz. Alebo dá sa mi 3 minúty som natáčal 3 videá, takto. No tak, čo som ešte hovoril? Počkajte, ja si to pozastavím a porozmýšľam. OK, dali sme si s Olinkom ako keby video selfie. Idem rozmýšľať ďalej.